Vo štvrtok 11. októbra sa konalo mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Na programe okrem iných bodov bolo aj rokovanie o jednom závažnom probléme. Ten problém sa týkal, prakticky dá sa povedať, že najväčšej organizácie, a to je Komora Servis, ktorá združuje všetky športoviská v Komárne, ďalej má termálne kúpalisko, hotel Panorámu a kemping. Už poročné výsledky ukazovali pri hospodárskej analýze, že tie výsledky nie sú dobré. A tieto naďalej narastali. Napriek tomu, že jednania boli aj s vedením Komora Servis, tieto sa zhoršovali. Takže bola aj predpísaná kontrola, ktorú prevedol hlavný kontrolór, ale aj mesto, nakoľko majetok patrí mestu. Takže ako primátor som nariadil, aby bola prevedená priebežná kontrola, ktorá poukázala oveľa podrobnejšie a poukázali obidve kontroly na rôzne veci, ktoré neboli úplne v shode so zákonom. Poukazovali na to, že vedenie nebolo, tá manažerská práca na takej úrovni, aká mala byť. Hospodárenie neprebiehalo tak, ako malo byť. Takže tie výsledky narastali do negatívneho vysokého salda, ktoré vyústili až do 370 000 eur. Čiže toto bolo aj preto, lebo je to mimoriadne dôležitá téma, nakoľko sa jedná o rozsiahle o športoviská, kde veľký počet ľudí je do toho zainteresovaný, cez športové kluby, môžem povedať, že viac tisíc ľudí, termálne kúpalisko, hotel, všetko, preto bolo toto zasadnutie. Október 11. testületi ülés egyik legfontosabb pontja. Jeden z najdôležitejších bodov zasadnutia mestského zastupiteľstva sa týkal spoločnosti Komora Servis. Žiaľ, v mene frakcie Most Híd môžem konštatovať, že sa naplnili naše obavy, veď my sme od začiatku tvrdili, že zariadenia a činnosť spoločnosti Viator jednak jednej presunuli na spoločnosť Komora Servis. My sme už vtedy upozorňovali, že táto spoločnosť sa nedokáže popasovať s pridelenými úlohami a žiaľ sa to aj potvrdilo. Toto potvrdili aj dve kontroly. Jednou z nich bola kontrola hlavného kontrolóra, ktorá v prvom rade tieto nedostatky pripisuje vedeniu mesta, respektíve tomuto rozhodnutiu. Druhou kontrolou bola vnútorná kontrola, ktorá zvudzuje právne otázniky. Táto pojednáva o zodpovednosti vedenia spoločnosti Komora Servis. Naše zariadenia sú nehospodárne, spotrebujú veľa energií, je potrebné ich rekonštruovať. Naposledy bola obnovená športová hala a odvtedy sa žiaľ nepodarilo zrealizovať ani úspešné projekty. A od toho, aby sme mohli hovoriť o nových projektoch, sme ešte veľmi, veľmi ďaleko, veď tieto projekty ešte ani neboli napísané. Preto sme veľmi radi, že zastupiteľstvo takmer jednohlasne odsúhlasilo návrh vedúcej našej frakcie Evy Hortai, v ktorom chcela požiadať o krátkodobý krízový manažment, respektíve vypracovanie dlhodobej koncepcie. Je príznačné, že pán primátor neprejavil nadšenie ohľadom prijatia tohto uznesenia, respektíve zastupiteľstvo prijalo toto uznesenie s dvoma zdržaniami sa. Hlasovania sa zdržali obaja viceprimátori. Keby som chcel charakterizovať včerajšie zasadnutie, plenárne zasadnutia mestského zastupiteľstva, jednoznačne by som ho mohol charakterizovať tak, že hľadali sa cesty, ako riešiť rôzne nahromadené problémy, ktoré v meste sa vyskytujú v jednotlivých organizáciách. Zastupiteľstvo sa zaoberalo aj s kontrolou a hodnotením hlavného kontrolora mesta, pokiaľ sa týka Komora Servisu. Ja si myslím, že obidva tieto návrhy sa vzájomne doplňovali a myslím si, že pokiaľ sa týka Komora Servisu, že to, čo bolo povedané viackrát, že treba hľadať systémové riešenie, ako ďalej zabezpečovať úlohy v meste na úseku športu, kde hlavne Komora Servis zabezpečuje svoje úlohy, že s tým sa bude treba v najbližšom období zaoberať. Mesto a zastupiteľstvo na základe návrhu schválilo vyše 90 000 eur na zabezpečenie investičných podkladov, ktoré súvisia s rozvojom Komora Servisu. Mestské zastupiteľstvo schválilo aj
zobranie úveru, ktorý úver predstavuje 240 370 s presne vymedzením, na čo sa tieto prostriedky budú využívať.